Ahojte, tu je The Traveling Family a dnes sme sa vybrali na prvý náš vlogisek s mojou manželkou, ktorú vidíte, počkajte momentík, tu presne, z kanála, ktorý nebudem hovoriť. Sme tu aj s našou dcerkou, ktorá bude na našom vlogisku. Pozadí tam je Vampa zasratený a Mary Urbex, naši rodinní známi, ktorí nás brali na vychádzku na takýto vlogisek, kde točia moja manželka vlog a hádam to bude dobre počuť. Ten mikrofónik mám tu upevnený takto na púzdre od našej veci, s ktorou sa chránime. Takže nachádzame sa v to. Momentálne prechádzame cez takúto hrádzu. A chystáme sa točiť aj Urbex videa. Nám sa vám budú naše vlogisky páčiť. Je za to. Sa blížime našim rodinným známym, ktorých si ukážeme. Čo poviete na to? Ukážeme si našich rodinných známych. Ako som vám spomínal, rodinní známi, Vampa zastratený a Mary Urbex, ktorými sme dneska na tripe, že? Takže dneska opustenú budovu, ktorú sa natočili. je to opustená ubytovňa, kde sa ubytovali turisti na rekreáciu. Takže tu, hej, v kúpeľnom meste. Takže tu si natočíme na iný kanálik a uvidíme, aký dlhý bude tento vlogísok alebo vlog. Pozadí žena, dcera, Mary Urbex, ktorá bude tiež v našom vlogisku. Takže rodina pokope, želázko. A my ideme takou lesnou cestičkou. Vycháme krásne. Budeme skúsiť si dať mikrofón niekde inde. Skúsim ho držať takto v ruke, ako to bude. A spýtame sa niečo mojej milovanej manželky. Jo. Tak, ako sa ti páči dnešná rekreácia? No, za to výborne, je fajn teplúčko. Takže Že sa zabavíme. dačo možno, že nájdeme. A my si pozrieme takto túto opustenú ubytovňu rekreačnú pre turistov. Ale tá vyjde na úplne iný kanál. Áno, to nebudeme prezrádzať. Keď čo nás poznáte, tak viete, na ktorých kanáloch to nájdete. Nebudeme to prezrádzať za to však. Nie. Že si nás nájdete kľudne. Jo, nejaký vlogisek. Počuli ste dceru, či robím interview. Kľudne môžem aj teba povedať, Niky. Do vlogisku. To je Renka. Jo, milovaná. Nádherná. Celá po tatínkovi, sme ako vajce vajcu. Jo. Vajíčka moje. Nie, vajíčka. A tento bude ďalej pokračovať. Ja idem natočiť Urbex na druhý telefón, na náš druhý kanál. Jo, schodíky, Niky. Takto vám to poukazujem. A ideme si natočiť túto ubytovňu na druhý Urbex kanál, na náš. Jo, je to zaujímavé. A ideme povedať za to aj jednu chceš? Jo. Dobre, Dudu, tak ja budem točiť na tento telefón Urbex a na druhý budem dávať stream na TikTok. No co? Budú ti toto Co? vidieť. Čo vidíš? Zadávala bych tam. Alebo to dám na YouTube iba. Alebo to dám iba na YouTube stream, nie, lásko? Jo. Dobre, teda dáme streaming na YouTube a my
sa vidíme pri našej ďalšej ceste. Takže zatím Čego Achmat. Takže vítam vás späť pri pokračovaní vlogisku. Tu môžete vidieť našu dcérku. Nachádzame sa pri Removej hrobke, ktorá je tu za nami. Tu je moja manželka, v pozadí Miloško z kanála Homba Zasrateným. Naša rodina známa Majka z kanála Mary Urbex sedí v aute. Takže sme sa prišli pozrieť na túto nádheru, na Removú hrobku. Čiže tu je upozornenie, že sa tu trestá ničenie. Takže uvidíme, či tu zachytíme nejaké hlasy na autách. Ako nám Miloško spomínal, bola to Laura však menom. Uvidíme, či sa nám ozve. No vždy sme mali na videách hlasy, keď sme to strihali. Čiže uvidíme, či dneska takto bude. Na mojom kanáli nájdete najprv prvé video Urbex, potom druhé Paranormal a tretie sú príbehy. V tom tretej časti uvidíte, ak sa mi Laura Remo zjavila priamo na mreži a pritom nebolo nikde žiadne svetlo zapnuté. Takže sa to natočilo presne 4:00, kedy sa tá Laura zjavuje. Medzi 4. a 5. mi povedala, že sa zjavuje, takže presne o 4:00. Takže uvidíme a nechám vám, nie že popisky, ale budeme označení všetci pod videom, čiže si nás rozkliknite. Aj tu Miloška z Homba Zasrateným, aj Mary Urbex, aj manželku, s ktorou máme spoločný kanál, čiže ako som povedal To nebudeme dávať. predtým, že máme spoločné Urbexové kanály, ktoré nebudeme prezrádzať. Tí, čo nás poznajú, ako som pravil, tak tí vedia, čo sme zač. A pre tento vlog to bude dneska všetko. Homba Zasrateným, Celý kolektív, Traveling Family, čiže tým Urbexerov a paranormálnych vyšetrovateľov. Čiže zanechajte like, koment, odber. Čus.